Kajsolen, ne kajso. Ma ta čajte, digaj tutu, jak krasni, ja tu hotel. Jak je krasni tu ma. Zapal 500 hotela. Jeden hotel za druhým. Hurghada. Ale krásne. No som milo prekvapený a dokonca by som povedal aj šokovaný z Hurghady. Veľmi krásne tu na teplúčko je, aha tu na jaké hotely. Nádhera. Krasota. A Hurghada je pekná, no. Môžem povedať, že pekne tu je. Samé hotely, jeden hotel za druhým. Krasota. Alibaba. Very nice, brother. Alibaba. This Alibaba. Aj ten je krásny, Alibaba. This looks like Disney World, look! Čaj hovorí sa Walt Disney. A pekne je tu na fakt, že krásne. Nádherné na hotely sú krásne. Dik Forest, dik všetko otvorené, dik koľko hodín, dik zapálehin. Jedine, Košice. Krásota, Hurghada. Krásne tu je, no nádhera. A všetko je otvorené ešte, ne? Tu je ďalší hotel. Krásne. Čistúčko, krásne je tu, no. Nice. That was blurry. My picture was blurry too. Všetko otvorené, aha, mami. Krasota. Ešte krajšie veci majú, jak v Londýne. No, to som trošku prehnal, no. Ale pekne. Titanic Palace. Tu sme, Hilduš. Titanic Beach. A tu je Titanic Beach, mami. Five-star restaurant, 5-star. Look at the forest. Máme kufre.
Teraz sme prišli. Ego Braziano. Ego. Oh! Tá počekaj. Žaké téle. A to už je asi zavreté, Hilduš. Do 11, od 10 do 11 E? stále. A my sme dosť neskoro prišli, už večer je tmaje. No, už tu nič nie je, Hilda, zavreté. Ešte tu nám majú, mrčaj. Charlotte. Hilduš. What I've been looking for. No, ale kelanjohas. These are finest. Oh, Oh my god, that looks good, nice. crazy. Oh my god. No, takže ideme na izbu, sme v Hurgade, teraz sme došli. Je 11:30 večer. A že deti sú tu na. Z tejto strany takto vyzerá. Boli sme sa najesť, čo je dobrá správa. Ja som zobral VIP, takže VIP máme. Tu nám budem v Hurgade, VIP, tu mám vyplatené všetko. Takže takto vyzerá, ideme sa pozrieť, aká je izba pre deti, pre nás, jak to tu vyzerá. Nemám iná, moja láska. Vítaj v Egypte, mama má narodeniny. Takže to, čo som slúbil, to som aj splnil. Chcela prísť do Egypta, chce vidieť Gizu, chce vidieť delfíny, chce vidieť pyramídy. No tá má narodeniny, za čo ja pre ňu nezrobím, viete, veľmi dobré a hlavne pre moje deti. A ovka aj geja, džitele geja. No. Jak sa ti páči, mami? No, tvoje prvé pocity? Jaké sú tvoje prvé pocity, láska moja? Musíš mi povedať. Krásne. Krásne? A či ma ľúbiš a miluješ, toto chcem vedieť. Láska moja. Nevládzeme, od rána cestujeme, máme dosť to. Prakticky. Od rána od 6. O 6 to bolo 12 hodín. A už pomaly 17 hodín cestujeme. No, ale ideme. A že dievčatá. Ekle ja tu tehna, mami. No. Literally. We're gonna have to come 1 hour. Mama už nevládze. Tu chala v pindre. Bobrov, tá čos. Tam mňa Egypt veľmi, veľmi milo prekvapil. Veľmi. A na tom hoteli, kde my sme, tá čos. Žužipen. Žužo, rozsadda. Čo len vidieť z letadla, aj mal žužipen na mamo. To ja som veľmi prekvapený. Veľmi som milo prekvapený, fakt z Hurgady. A čo sa týka tu na Hurgada, jak sme vyšli s lietadlom, všetko top, nádhera, plno hotelov, reštaurácie, obchody, kvalita, nádhera. Fakt, som milo prekvapený.
To som ešte ani v Turecku nevidel. Jak sme boli v Antálii, takú čistotu, jak tu je. Čo som milo prekvapený, no fakt. Fakt som milo prekvapený. No, a kde som? Just. Tu diskoteka ide. A pa miluje. A pa Cicino, kudá môj, kudá šukar. Moje lásky, otcové. Mama nabídí, to dáme kájí, a máš čítále, čaje. Ha? A láska moja, poď, oco, ľúbi, miluje, poď už. Ja viem, že je veľa hodín, 12 hodín, ale musíš to dať, Cica. Poď. Coming, welcome! Brother, welcome, Egypt! Welcome! Yes, brother. Give me the key card, sir. Yeah, it's my wife. 1 sec. This is like a whole dream collection. 2176. Yes. 2176. Titanic. Not one. This key card Yes? is like this on touch, okay? Okay, thank This you. is the new room for you. Okay. Close your eyes. This nice one. Come in. Ooh. Okay. Nice. So good we can just watch TV. Oh my goodness, microwave for once. Okay. Oh, there's two good. Oh. This is me. No, ale mali pašťová, zaha. Chladnička, kodehín. No, tu máme fajčarsku. A stáď, ale ideme rovno vonku. Už a dávali zlové. No, tu môžete sa už aj hrať, mličaj. No, tu fajčím sebe, pijem kávu z lásku ráno. No, krasota. A tu máme bazény hneď ráno. Tu si sadneme, ja s Hildova. Nepijeme si kávičku. No, dávales. Good one, please, sir. Je. Daj mami v Egypte, láska moja, tak, jak som ti slúbil. Teraz sme došli, je 12 hodín. Číslo izby. Titanic Beach. A mama už prata. Tak to vyzerá, tu máme televízor. Hilda sa balí, robí kavičku. No, robí to tie drinky. Moja láska otcová. Toto sa pije každý deň. Jak sa to volá, mami? Probiotika. No, tu máme trezor, chladničkica. Tu máme chladničku, tu máme na veci, vešiaková je. No, tu je kúpelka. Čistúčko. No, tu spia deti a tu spíme my, ja s mamou. Tu je televízor, spálnica, fajnes. No a tu si dáme kávičku s mamičkou a toto je zabité teraz. Nie, že sa zlaknete. Tu pijem kávu a tu mám hneď bazén.
Tu na hneď bazén je. Tu je diskotéka oproti hneď vonka. No, takže takto to je moja izba VIP. A more je, stáďal prejdete a tu je more na peši. Minúta. Od mora sme, minútu od mora. Takže tak, krásny deň vám prajem, došli sme šťastní a zdraví a mamička si už žije. Oco si ide teraz robiť kávičku, tu nám budeme piť kávu s maminou. Teraz si dáme kávičku. Pozdravujem kamarátov a priateľov. No. Mama. OK, mami. To mám gandrum. Mama, páni, deti pili. No jak sa ti páči, láska moja? No. A vyberete inkluzila, ja som sebe zobral VIP. Takže uvidíte. Ideme tu na Egypte a uvidíte. Pojdeme sebe fajne, nie mamičko, aj deti majú tu na relaxovňu. No, čaute! Bye! Z Egypta Biša papa pusa, ale papuskila, babakila, Jenny kakila, Jenny Sheryl. Živí a zdraví, došli sme. Let bol 5,5 hodiny. Žijeme, zdraví sme, je teraz 12 hodín. Strašne sme unavení a pozdravujeme v Londýne kamarátov a priateľov v Košiciach, Českej republiky a takisto mojich bratov, ako je Beňo, Pungur, takisto Banderas, Radek, Pepa. Čo? Ja neviem, mami, kde som dal. Áno, kod dám, kde digrom nie. Kadehy, neplač, 2 kartóny mám pri sebe. Tu otvor toto, tam kde je všetko. No, takže zdravím vás všetkých kamarátov, priateľov. Idem si dať kávičku a za chvíľu vám volám, chlapci, hej moji. Takže hossa! Good morning, mama. Good morning. Tam je more. Duzi. Duzi. Sabeči. Tá ešte teraz sme len stali, tak narýchlo robím video. Je amfiteáter. Tu sú umelé vlny, za chvíľu to bude otvorené. Momentálne je 8 hodín ráno a takto tu vyzerá 8 ráno. Tady šmíkalka murdarel. A tady maj pes mukav. To je zabitá šmíkalka. No, tu si dáš kávičku. A rovno do bazénu ideš. Tu sú domčeky. No, nádhera. Krasota. Vítajte v Egypte, v Hurgáde. No, ideme na raňajky teraz. 8 hodín je. Jačka je mangel, paskeri láska. Afka, Dari, af.
Ga je dat eerst doen of daarna? Eerst. Ja. No, Lepešské Techal sú kameň. Tu máte raňajky. Raňajky, breakfast. A ako vajíčka. Boiled eggs, we have to crack them open. Až dole ide. Chlebíka, pečivo, krásny výber zo všetkého. Krásne breakfast. Tak to vyzerá momentálne. Zo všetkého tu máte. Special breakfast. Yeah, nice. A VIP breakfast? Vanilla tea. Yeah, thank you. Thanks, sir. Sorry. Máte tu na jogurty, šeliačina, ovocie. Toto je breakfast. Náma omeleta. Takto tu vyzerá. Super. VIP, jak som vám hovoril, talianská reštaurácia. My sme si to vyplatili a máme tu na VIP všade, po celom. Tu je VIP. Takže takto vyzerá talianská. Good morning, good morning, good morning. Talianská reštaurácia. Po ľade. Je breakfast. Je len čisto VIP, ľudia sú tu na... To si extra platíš. Talianské raňajky. Hop. Mix. No. Hemasoro kolbásy. Toto je VIP. Kolbásky. Tu máš pečivo, všetko. Je len zo pár ľudí, tu už máš všetko zbravené, tu nečakáš ani šoru. Sa tu dá dehil. No, zo pár ľudí a máš tu na fajne, všetko tu je, drinky, kávy, všetko, džusy, sahinade. Hello. Že mama mala raňajky, fajne sa napapala teraz, láska moja otcová pije kávičku, relaxuje. Krásne počasie. A tak, jak sme slúbili. VIP. VIP. Italiano. Italiano. Sme mali raňajky fajne, krásne. V talianskej reštaurácii. Mama tak relaxuje. Slnečko krásne, nádherné. Na mamo. You happy, láska? I love you. Bud, kamezman. Biča vezman gepuca, mekas kamez. Oh, okay. Bomba.